Ahojte, vítam vás pri novom videu. Dlho sme sa nevideli. Bola som trošku na dovolenke, keďže možno, že to je posledná možnosť, kedy sa niekam môžem dostať tento rok. Minimálne toto leto. Takže som to využila, ale už som späť a veru, môj výlet sa mi nejak odplatil, pretože mám nejaké čierne problémy, takže ak sa vám zdá nejaká vyprutá alebo unavená toto video, tak je to pravdepodobne z toho. Sme tu pri mojom aj vašom veľmi obľúbenom formáte favoriti a prepadáky a ja tu mám aj dva fashion doplnky. Kozmetiky tu nie až tak veľa, napriek tomu, že dlhšiu dobu som nenatáčala toto video, ale všetky sú totálne bombové. Takže majte sa na čo tešiť v tomto videu, poďme na to. Začnem tými fashion favoritmi a ako môj prvý fashion favorit je kvázi niečo, čo som potom už ani nechcela a chcela som to vrátiť, je to kvázi omyl a je to táto Tory Burch kabelka. Ja som bola na love bielej kabelky už strašne dlho, pretože na bielej veľmi rýchlo vidieť nejaké zašpinenie, zničenie, takže ja tým, že bielu kabelku nosím pol roka, ja milujem biele kabelky, non-stop potrebujem nejakú novú, pretože u mňa to je spotrebný tovar, biela kabelka. A veľmi dlho som hľadala nejakú, ktorá by sa mi páčila, ktorá by bola v cene, ktorú som ochotná zaplatiť za kabelku, ktorá viem, že sa zničí a nie je to nejaká investícia. No a nakoniec som našla na Farfetch túto Tory Burch. Je to veľmi pekná, praktická kabelka, stála necelých 700 eur, bola v zlave. No a ako som si ju objednala, tak som zistila, že ona bude asi malá na také moje bežné denné nosenie, tak s tým, že som myslela, že túto objednávku zruším, som si na oficiálnej Tory Burch stránke objednala túto bielu kabelku, ktorá je veľmi podobná, má veľmi podobné takéto toto páskovanie. Ale je väčšia, je minimalistickejšia a povedala som si, že toto je presne kabelka, ktorú vynosím na bežný deň, pretože sa mi tam zmestí všetko to, čo normálne nosím. Čiže som si ju objednala, no a potom som chcela zrušiť túto maličku, ale už sa to nedalo. Čiže prišli mi obidve a ja som v tomto bohužiaľ taká, že ja dlho odkladám veci a odkladala som vrátenie tejto, až kým sa to nedalo vrátiť. Čiže potom som ju chcela predať, ale nejak sa mi hodila k nejakému outfitu viacej ako tá veľká, tak som si povedala, že si ju dám a neľutujem, proste nechávam si túto kabelku, absolútne ju zbožňujem. Vidno na nej, že je kvalitná, má veľmi veľa priečinkov vnútri, inak táto reťazka sa dá dať aj preč, ale mne sa to tam páči. Má absolútne maximálne veľa priečinkov, čiže krásne si to tam viete rozdeliť. A celkovo veľkostne je úplne super, vyzerá dobre aj ako crossbody. Čo vám chcem povedať pri týchto Tory Burch kabelkách, keďže nie je to teda úplne najlacnejšie, je, že strašne, ale že strašne rýchlo sa mi poškodili rohy. A ja mám kabelky roky, rokúce, nosila som ich strašne veľa a rohy mám zachovala, lebo ja sa dávam pozor na tie kabelky. A napriek tomu, že tu som si dávala pozor, tak už po troch týždňoch, ukážem vám to v detaile, po troch týždňoch som mala takéto rožky. Tá koža je veľmi jemná, meká, takže hlavne na tej bielej to vidieť veľmi. Som až zhrozená z toho, v akom stave je tá kabelka, po akom čase. No a ďalším fashion favoritom je niečo od značky Daniel Wellington, je to novinka. A pokiaľ ma sledujete dlhšie, tak viete, že nielen už dlho spolupracujem s Daniel Wellington, ale ja pravdepodobne asi každý deň mám na sebe niečo od Daniel Wellington, či už prsten, či už náramok, alebo hodinky. A teraz celú túto ruku mám Daniel Wellington, aj prsten, aj náramok. Ale hlavne ide o tieto nové hodinky. Je to nová verzia Iconic Link, toto sa volá Lumiere a je to kombinácia rose gold a strieborného kovu a vnútri ciferníku nájdete nádherné svarovské kamienky. Absolútne som očarená týmito hodinkami, ja som si ich vybrala s tým najmenším ciferníkom, čo podľa mňa vyzerá úplne najlepšie na ženskej ruke. Vyzerá to veľmi symetricky, veľmi ženský, ale tie hodinky si ľudia všimnú. Absolútne nadšenie, milujem to. Toto je proste môj štýl hodiniek. Ja milujem tento typ hodiniek. A teraz poďme na kozmetiku a začnem dekoratívnou kozmetikou, netradične. A mám tu tri rúže, ktoré nosím teraz úplne že non-stop dookola. A začnem tým, čo mám aktuálne na perách. Je to Soft Matte Lip Cream od značky NYX. Ja vám to takto zbližšie ukážem. A toto je odtieň Buenos Aires. Mám to aktuálne teda na perách. Je to strašne pekná, taká pastelovo-korálovo-lososová farba. Podľa mňa toto je stelesnenie leta. Zábavnejšie nude na leto. No a čo sa týka akože formulácie,
tohoto rúžu, tak je to také pohoršie, nevyhovuje mi ani vôňa. Tento rúž zaschne, ale zaschne možno po 15 minútach, čiže potom sa už neobtláča a celkom vydrží. No, vydrží pomerne menej v porovnaní k ostatným rúžom, ale ja ho fakt milujem kvôli tej farbe. Kúpila som ho v zľave za 3,99. Potom tu mám ďalšiu nude, ktorá je tiež taká netradičnejšia, pretože je to taká až top farba, taká až nasivastá farba. Ja vám teraz ukazujem aj fotku, ako to vyzerá na perách. Ja mám milión nude rúžov, ale nikdy v živote som nemala takýto odtieň, čiže je to naozaj veľmi výnimočný odtieň. Je to odtieň teda Dubai od značky Ofra, kúpite to na www.glowup.sk alebo .cz, kde ich majú asi trilión odtieňov a okrem tohoto rúžu tam odporúčam aj Ofra rozjasňovače, je topka. No a späť k tomuto rúžu, táto formulácia je tisíckrát lepšia ako tá NYX, na naša sa rovnomerne uschne, veľmi rýchlo nevysušuje, ja naozaj milujem tieto rúže. No a tento posledný, takýto výrazný korálový, nájdete taktiež na Glow Up, kde ich majú asi trilión odtieňov. Veľmi pekne voňajú, ako taký koláčik. No a veľmi sú mi pohodlné, tieto rúže na perách sú nádherne pigmentované. Tým, že toto je taká výrazná farba, tak keď idete, tak musíte si to potom opraviť. Majú strašne veľa odtieňov, ale ja mám tento rúž vo favoritu hlavne kvôli tej farbe. V podstate hoci kedy ma teraz vidíte, či už na Instagrame alebo aj v reálnom živote, tak mám jeden z týchto troch rúžov. V podstate sa bavíme o období posledného mesiaca, takže ja už ani iné nevyťahujem. Toto video vôbec nie je sponzorované stránkou Glow Up, ale tým, že mi teraz posledne poslali viacej produktov, tak proste používala som ich a obľúbila som si aj túto paletku, na ktorú ste mohli vidieť a počuť ódy odo mňa v poslednom videu. Je to paletka od LA Colors, majú ju v dvoch farebných variantoch a toto je ten svetlejší. Táto paletka stojí necelých 8 eur a pre bledulu je to paletka, ktorú môžete využiť do posledného zrnka, pretože všetky bronzery, ktoré sú tu, nie sú oranžové, sú svetlé a vyzerajú absolútne fenomenálne na pleti. Rovnako aj tieto svetlé púdre, ktoré sú ideálne pod oči alebo pokojne na zafixovanie celej tváre a je to aj veľmi príjemný rozjasňovač. Tieto púdre sú za mňa lepšie ako púdre od Kat Von D, čo je môj holy grail totálny. Takže môžete si asi predstaviť, že aké je to asi dobré. Ja nechávam, prečo ste mi toto nikdy neodporúčili a stojí to necelých 8 eur, takže za mňa top, ak chcete nejakú dobrú púdrovú konturovaciu paletku, budete ma milovať za túto. Veľmi často sa ma pýtate na myhalnice, aké nosím a toto, čo mám aktuálne na očiach, je už asi môj piaty pár myhalnic od Catrice, tieto oranžové v modeli klasicista. Úžasné, či už aj k večernému make-upu, alebo na bežné denné nosenie, vyzerajú absolútne fenomenálne. Sú aj s malým lepidielkom, stoja 4,19 a vydržia mi XY použití. Čiže pokiaľ idete do drogerie, ja mám vždycky doma zásobu týchto myhalníc, pretože je to niečo, čo naozaj nosím, dá sa povedať, že každý deň a ešte ma to neprestalo baviť. No a keď už budete v drogerii, tak pre mňa je toto taký môj starý objav, pretože kedysi to bol môj favorit, potom som to nepoužívala, ale ako som si pozerala moju kategóriu korektorov, tak tento už bol tak dopoli spotrebovaný a vedela som, že už ho mám otvorený dlho, že bude ho treba spotrebovať, tak som ho začala používať každý deň a ja som sa znova zamilovala. Je to Instant Anti-HD Eraser Eye Perfect and Cover Concealer. Toto je odtieň Light a je to teda tento Maybelline korektor s tou húbkou hore. Hneď čo môžem povedať, že je to je, že je to airless systém, takže do poslednej kvapky využijete ten korektor. Ja viem, že veľa ľudí má problém s tou húbkou tam hore, ale mi sa to tým fakt dobre nanáša. Naniesie sa to tak rovnomerne a potom to necháte jemne zaschnúť nejakú pol minútku a pekne to rozblendujete. Poskytuje to absolútne nádherné krytie. Mám pocit, akože ja viem, že je to blbosť, ale ja mám pocit, že aj tie vrásky, čo sú pod očami, tak to tak vyfotoshopuje. Nádherný krémový korektor, ktorý nezalieza do vrások, zakrie a mám pocit, že mi normálne vyživuje to očné okolie. Ja nechápem, prečo som to prestala používať a úplne som zabudla na to, aký je dobrý. No, teraz sa už postupne presúvame na nedekoratívne záležitosti a ja tu mám parfém od Coach,
Volá sa myslím, že nejak floral, je tu aj taká kvetinka. A ja som ho použila párkrát, ale toto je podľa mňa ideálna, strašne sexy ženská vôňa, ale pokojne aj na leto. Je veľmi ovocno-kvetinová, cíti tam také slnko, je úplne top, fakt budú sa za nami ľudia otáčať. Je tu aj zloženie, ale sú tu len tri tóny, je tu ananás, jasmín a musk, neviem čo je musk. Každopádne sem vám dávam tabulku, ja ju naozaj vrelo, vrelo odporúčam. Som si istá, že väčšine žien bude veľmi voňať. Mám tu niečo, čo zmení vaše nechty. Je to z drogerie, je to asi za 2 eurá. A milujem to, hoci počula som, že tieto laky od Trendy Dab obsahujú zložky, ktoré sú fakt, že nepriaznivé pre vaše telo. Ale to, čo to slúbi, to naozaj robí. A toto je spevňovač nechtov. Je to v takejto fľaštičke a je to v podstate priesvitný lak, ktorý si dáte buď ako, dajme tomu, že podkladovú bázu pod lak, alebo si to dáte len tak ako lak. Mám to na tomto nechte. Urobí to taký priesvitný, lesklý, mliečný povlak pri troch vrstvách. Ak si dáte len jednu, je to úplne klasický priesvitný lak. Mám pocit, že už po jednom nalakovaní, a keď si to odlakujete, tak cítite, že tie nechty máte spevnené. Ja teraz som si ich nechtiac polámala, ale už som mala také dlhé a také pevné nechty. Fakt, nešťastnou náhodou sa mi dva zlomili a bolo mi do plaču, ale viem, že vďaka tomuto laku si ich dokážem vypestovať naspäť, takže pokiaľ chcete risknúť to, že tie laky nie sú moc dobré pre vaše zdravie a chcete pevné nechty, tak toto naozaj funguje. Zistujem, že tu mám veľa vecí z drogerie, pretože aj posledné dve favority sú z drogerie. A prvé je táto čistiaca pena od Neutrogeny z rady Curcuma Clear. Ja som to používala asi mesiac, mám to dopotrebované už. Každé ráno, každý večer je to určené pre citlivú pleť, ktorá má sklon k tvorbe akné, čiže to je presne moja pleť. Má pleť nemôže používať také tie vysušujúce prípravky, ktoré sú určené na mastnú pleť, ktorej sa tvorí akné, pretože fakt je citlivá. Takže toto je presne pre mňa. Každý deň som sa tešila aj na ráno, aj na večer, kedy si to dám, pretože zvonia to tak mandarinkovo, je to strašne príjemné na pleti, stačí keď si dáte nejaké dve pumpičky rozotrieke po pleti. Ja som k tomu používala aj Foreo a naozaj mi to dalo moju pleť dokopy, čiže funguje to, nádherne to vonia a pleť po vyčistení je naozaj taká, máte pocit, že je proste vyčistená a vôbec vám ju nesťahuje, práve že máte taký pocit, že je hydratovaná. Ja som sa do toho absolútne zamilovala. Táto rada obsahuje 3 produkty, každý stojí 7 eur. Je tam ešte potom taká pleťová hmla a taký gelový krém. Ja nie som moc fanúšikom gelových krémov, ale pokiaľ ste tak teraz na leto, je to úplne ideálne. Ja odporúčam hlavne teda túto penu a aj tá hmla bola veľmi príjemná. Všetko má takú mandarinkovú vôňu, fakt úžasné. Posledný favorit je suchý šampón, ktorý ma obal ako niečo spred 30 rokov, ale tento suchý šampón naozaj funguje, je to môj najobľúbenejší suchý šampón. Odvtedy, ako som si zdevastovala vlasy, tak už ich nemávam také masné, čiže ja neviem povedať, ako by to fungovalo na nejaké extrémne masné vlasy, ale buďme úprimní, na extrémne masné vlasy vám pomôže už len umytie a nie suchý šampón. Ale pokiaľ máte také, že už vám možno trošku smrdí hlava s prepáčením, akože ja tiež to zažívam, že mi niekedy samej sebe smrdí hlava, máte ich trošku masné, že už nevyzerajú také fresh, tak potom to vám bude hlava voňať, tie vlasy budú nádherne nadýchané, objemné a budú vyzerať ako, povedzme, že čerstvo umyté. Takže za mňa toto je úplná topka, volá sa to Froté, a ja už som to skoro minula a potrebujem nutne ďalší. Inak taký môj trik je, že teraz, keď si dávam easy locky, lebo mám odpojené vlasy, tak aby vyzerali prirodzenejšie, lebo to je umelé vlákno, tak ja si to vždy prestriekam suchým šampónom a oni tak zmatnejú, takže vyzerajú prirodzenejšie. Dobre, takže to by bolo všetko na dnešné video. Ja vám ďakujem za pozornosť. Dajte mi vedieť, čo vás najviac zaujalo, alebo čo je váš favorit za posledné obdobie. A ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čaute.